Vzhľadom na môj vek a na moje spomienky, tak toto je pre mňa ten najtypickejší Mercedes. Veľká, luxusná, dlhá limuzína tvaru sedan. A aj keď dnes Mercedes ponúka auta aj iných veľkostných kategórií, tak keď sa povie Mercedes, tak práve takéto auto mi napadne. A od mojich mladých čias prešlo S-ko veľkým vývojom, dizajnovým aj technologickým, ale stále toto ostala pre mňa tá najväčšia mercedesovská klasika. Dnes v časoch trochu tak na silu pretláčanej tej elektromobility sa tomu prispôsobil samozrejme aj Mercedes, takže v autosalóne sme už mali čisto elektrické S-ko EQS, ale dnes tu máme podľa mňa v tejto dobe jeho praktickejšiu verziu. Je to plug-in hybrid, čiže spaľovací motor plus elektromotor. A keby nemal dvoje dvierka na bokoch karosérie, jedné na tankovanie, druhé na nabíjanie, tak ani by sme nevedeli, že je to plug-in hybridné auto. Typická predná maska, k tomu Digital Light svetlomety. Sú to vlastne multi-beam LED svetlomety. Každý je obohatený ešte o modul, ktorý má viac ako 1 000 000 pixelov a obrovské rozmery. Toto je predĺžená verzia long, takže do dĺžky 5 m 28 cm a k tomu obrovský rázvor osí kolies 3 m 21 cm. Takže vo vnútri je toto auto jedna veľká luxusná obývačka. A keď už sme v interiéri, tak toto je taká moderná klasika. Tá klasika, to sú prémiové, fantastické materiály, luxusné a k tomu úžasné spracovanie. Tuto je všetko absolútne pinklich, tu ani jeden diel, milimeter neuhne, všetko lícuje, fantastické. A je to také robustné, je to celé pevné, mimoriadne bezpečne sa človek cíti v tomto interiéri. A tá moderna tohto interiéru, no tak to sú tieto obrovské displeje, tablety. Jeden stredový, jeden pred vodičom. Cez ten stredový viete nastavovať všetko od absolútne posledných bezpečnostných asistenčných systémov, aké existujú, cez komfort a až po trošku takmer nezmysly, ktoré viac menej ani nepotrebujete, len vám to vie urobiť trošku radosti a to je ambientné osvetlenie alebo 3D grafiku displeja pred vodičom, ale nemusíte ani veľmi ťukať do tohto veľkého tabletu, pretože všetko sa to dá vlastne nastavovať aj cez multifunkčný volant. Jediná výhrada k tomuto interiéru, hľadal som, čo by mi tak vadilo na ňom, tak je to jedine to, že pred vodičovým displejom nie je tu tá kaplnka, nie je tu ten štít, ten displej je tu len tak na kant položený. Na druhej strane je to možno preto, že tu je fantastický head-up displej. Takýto head-up displej by mal byť povinný. Toto by mala Európska únia schváliť, aby každé auto malo takýto velikánsky head-up displej, jedna veľká jama, ale pred vami na ceste obrovské čísla, informácie, môžete tam mať takmer všetko, čo potrebujete. Absolútne nemusíte sklopiť zrak na tieto digitálne budíky. Všetko sa deje na ceste. Dokonca ten head-up display, keď tam máte navigáciu, tak vám presne na cestu ukáže šípku, kde odbočiť. Neexistuje, aby s týmto autom niekto podľa tejto navigácie nejako zablúdil. Sedenie za volantom, neskutočný výber možností a luxusu, pretože napríklad vyhrievaný nie je len volant, vyhrievané sú aj sedadla, vyhrievaná je aj opierka lakťa na dverách, ale aj tento stredový tunel je vyhrievaný. Samozrejme, v lete sú sedadla aj ventilované. A to sme ešte len vpredu, ešte väčší luxus je vzadu, na zadnom sedadle. Táto verzia má dokonca príplatkový balík, takú opciu, riaditeľský balík a to je skutočný raj pre vozenie. Tento zadný priestor je obrovský. Človek si môže preložiť nohu a ešte som sa nezačal hrať so sedadlami. A tu z tohto zadného priestoru, tu si viete pomocou takéhoto tabletu vyrobiť kanceláriu, obývačku, spálňu, ale aj wellness, vďaka tomu, že sedadlá poskytujú aj masáž. Treba povedať, že viac menej aj cena tohto auta je jak nejaký dvojizbový byt, takže kľudne si viem vyrobiť teraz spálňu a potom kanceláriu. Tu vzadu je človek viac menej absolútne nezávislý, pretože cez tento tablet si vie naozaj skutočne ovládať všetko, či audioaparatúru, klimatizáciu. Ale aj keď sa vzadu sedí maximálne luxusne, pohodlne, tak keď sa niekto bude v
voziť hlavne vzadu, mal by občas prísť aj za volant, pretože aj toto je naozaj maximálny zážitok. To auto sedí na tej ceste fantasticky aj vďaka adaptívnemu podvozku, ktorý sa vie zvýšiť, znížiť. Sú tu režimy čisto benzínový alebo čisto elektrický. Vtedy tento Mercedes vie prejsť na plne nabité batérie 80 až 100 km podľa výrobcu. A myslím si, že pri takom slušnom jazdení na elektrinu sa to dá. Ďalej máme tu športový režim, vtedy to auto sa rozúri a ťahá jak píla. A máme tu aj hybridný režim a práve v tomto režime asi najlepšie spolupracuje tá hybridná sústava. Tá je tvorená 3-litrovým 6-valcovým benzínovým motorom s výkonom 270 kW, to je 367 koní a krútiaci moment 500 Nm. K tomu máme jeden elektromotor s výkonom 110 kW, to je 150 koní a 480 Nm krútiaci moment, ktorý vlastne zaberá už od nuly, od okamžitého zošlapnutia plynového pedálu. Takže keď ide auto len na benzínový motor, má 500 Nm krútiaci moment, keď ide čisto len na elektrický pohon, tak je to tých 480 Nm, ale spolu táto hybridná sústava dáva výkon 375 kW a až 750 Nm krútiaci moment, čiže keď je to v tom hybridnom režime a pracuje aj spaľovací, ale aj elektromotor, tak skutočne to vie vystreliť z 0 na 100 za 5,2 sekundy. To je fantastické. K tomu 9-stupňový automat, o ktorom neviete. To vôbec nemusíte riešiť a je tu síce možnosť manuálneho radenia pádlami pod volantom, ale využíval som len to, že týmito pádlami si viete aj pri hybridnom režime alebo elektrickom režime zvýšiť rekuperáciu na takú silnejšiu, kedy sa do baterky vlastne pri tom brzdení dostane viacej energie. A vtedy, keď to jazdí v hybridnom systéme, tak vtedy sa síce neviete dostať na výrobcom deklarovanú spotrebu 1 až 1,5 litra benzínu na 100 km, to je naozaj hausnumero laboratórne, ale za 4 až 5 litrov benzínu naozaj viete krásne jazdiť. Na takéto obrovské auto je to fantastická hodnota. Čo sa týka batérie, tá batéria znese aj tie najsilnejšie nabíjačky, takže 60 kW nabíjačka na 80% za 30 minút. Vo mne toto auto vzbudzuje vlastne len dve emócie. Prvá je absolútna radosť z jazdenia, zo šoferovania a zvozenia sa aj vzadu. To je skrátka nádhera. A druhá emócia je smútok a slzy na krajičku, že na 99% takéto auto nikdy mať nebudem. Aj keď Vianoce sú za dverami, tak skúsim napísať ešte Ježiškovi. A keby chcel vidieť úprimnú radosť pod stromčekom, tak to auto si tam nájdem.